Ďakujem pekne, dobrý deň všetkým. Ešte vlastne tiež budem potrebovať kliker. Ako motivovať ľudí? To je zrejme jedna z najčastejších otázok, ktorú si kladieme vo firmách, ktorú si kladú HRisti, ktorú si kladú lídri. Na to, aby sme mohli si túto otázku zodpovedať, potrebujeme v prvom rade porozumieť tomu, čo poháňa ľudské správanie a prečo ľudia robia to, čo robia. Ja začnem tak možno osobne. Prečo ja robím toto? Šport, pole dance, ktorí boli pri tréningu, boli po tréningu, čas od času nejaká modrina, prasknuté rebro a sem tam čelím stereotypom, či chcem byť stripterkou, alebo či mám doma v spálni tyč. Povedzme si úprimne, aj práca čas od času bolí, aj pri tej si sem tam nabijeme nos a sem tam čelíme aj nejakým pochybnostiam o tom, čo robíme. Tak prečo vlastne ľudia robia to, čo robia, keď prídu do práce? Ako povedal Tommy, pracovala som veľkú časť svojho pracovného života v nadnárodnej spoločnosti, kde som mala na starosti práve motiváciu, vzdelávanie a coaching ľudí. V tom čase, keď som tam pracovala, sme mali pre Českú a Slovenskú republiku približne 25 000 týchto predajcov a ja som bola zodpovedná aj za Českú a Slovenskú republiku. Najčastejšie sme tých ľudí motivovali tzv. Vonkajšou motiváciou. To znamená rôzne formy ocenení, darčekov, ocenenia na pódiu, prípadne luxusné zájazdy, auta. To, čo som si však za roky práce s týmito ľuďmi všimla, že tí najúspešnejších, z ktorých výber vidíte aj na tej fotke, patrili k ľuďom, na ktorých tá vonkajšia motivácia fungovala, ale do miery, do ktorej boli sami vnútorne motivovaní. To znamená, že tí ľudia, ktorí dosahovali tie najlepšie výsledky, mali najvyšší úspech, veľmi dobre vedeli, prečo to celé robia. Mali veľmi silno zadefinované toto prečo a zároveň to ich prečo žili, pretavovali do konania a to prečo bolo aj v súlade s celým prečo spoločnosti. Boli to hlavne hodnoty ako nezávislosť, finančná nezávislosť, rodina, schopnosť splniť kariéru alebo teda sklbiť kariéru s rodinou a zároveň nejaká sloboda. Napriek tomu, že každý z nás žije podľa nejakých hodnôt, len 10% z nás vie podľa akých, má ich zvedomené, má ich zmapované a aktívne podľa nich aj usmerňuje svoj život. A toto je vlastne kľúčové. Tí najúspešnejší ľudia, ktorí sa posúvali najrýchlejšie a dosahovali najlepšie výsledky, tie hodnoty poznali a riadili sa podľa nich. Takže poďme sa teraz, a to je ešte skôr ak prejdem ďalej, jedna dôležitá veta, ktorou sa ja riadím, že ľudí nie je potrebné motivovať. Ľudia v skutočnosti už motivovaní sú. To, čo my potrebujeme, je zistiť aký je ten ich hnací motor a ako my môžeme túto motiváciu rozprúdiť. A budem to teraz ilustrovať na príkladoch, ako pracujeme my coachi. Že čo robíme, keď za nami niekto príde a povie, že je demotivovaný, alebo mu klesá motivácia, alebo chcel by byť viacej motivovaný k niečomu, tak využívame tzv. Model logických úrovní. Tí, čo ste tu kouči, už ste sa s ním asi stretli. Čo väčšinou chceme dosiahnuť, keď chceme ľudí motivovať? Čo je pre nás dôležité. Chceme určitým spôsobom ovplyvniť ich konanie a správanie tak, aby konali nejakým želaným spôsobom. Môžete si všimnúť, že v logických úrovniach je to na druhej nejakej priečke. Čo robíme najčastejšie, keď tú motiváciu chceme vyvolať? Motivujeme ich teda zvonku, nejakými benefitmi, nejakými možno tými darčekmi, oceneniami, alebo aj na úrovni prostredia. V súčasnosti je veľmi silný trend vo firmách well-beingu, to znamená vytvárania pohody na pracovisku a mnohé firmy to uchopili práve cez to vonkajšie prostredie, cez spríjemňovanie kancelárií a tak ďalej. V skutočnosti je však prostredie pod úrovňou konania a správania. To znamená, že tieto veci ľudí nemotivujú alebo ich nemotivujú dlhodobo. A chceme
zmeniť správanie ľudí, potrebujeme ísť o úrovne vyššie. A tá prvá úroveň je schopnosti. To znamená, že keď ľuďom dáme možno nejaké vzdelávanie, pomôžeme im rozvinúť svoje zručnosti, možno aj vďaka koučovaniu, skôr sa dostaneme k tomu, aby zmenili to správanie a konanie. Tej skutočnej vnútornej motivácie sa však dotýkame až na tých 3 najvyšších úrovniach. A to sú hodnoty, identita a zmysel. Hodnoty, kvôli čomu tí ľudia vlastne chcú vykonávať prácu, prečo je pre nich dôležitá, čo im prináša. Identita, kým vďaka tej práci sú alebo sa môžu stať. A zmysel, čo to prináša im, čo to prináša prípadne okoliu, ďalším ľuďom, spoločnosti, tomuto svetu. Až keď sa dotkneme týchto 3 úrovní, dotkneme sa naozaj tej hybnej sily v ľuďoch a tej ich skutočnej vnútornej motivácie. Ešte by som možno, že povedala taký príklad. Nedávno som mala rozhovor s jednou pani vo firme, kde budeme realizovať taký dlhodobejší rozvojový program. A keď rozprávala, tak znela naozaj demotivovane, frustrovane a povedala veľa negatívneho na tú svoju prácu a na tú pozíciu. Tak som to v závere toho rozhovoru oslovila a pomenovala som to, že mám pocit, že ste demotivovaná. Povedala, máte pravdu. Kedysi som tú prácu mala rada, mala som pocit, že mi dáva zmysel, že niekam ako firma smerujeme, že robíme niečo dobré pre ľudí a že staviame na nejakých hodnotách, ktoré sú dôležité. Teraz mám však pocit, že to všetko je iba o tom, aby niektorí jednotlivci si naplnili váčky v tejto firme. A strácam zmysel a strácam hodnoty, na ktorých sme stavali. Bez toho, aby som čokoľvek hovorila o logických úrovniach, tak pomenovala tie najvyššie. Zmysel a hodnoty, ktoré začala tej práci strácať. Poďme sa na to ale pozrieť možno prakticky, že ako to môžete uchopiť vo firmách. Mám pre vás také 4 odporúčania. A to prvé, skôr ako sa začnete pýtať, ako motivovať ľudí, aké sú ich hodnoty a čo spraviť s tými ľuďmi, začnime u firmy. Aké hodnoty má vlastne firma? Čo je pre tú firmu dôležité? Pýtajte sa tieto otázky. Či má firma zadefinovaný vyšší zmysel a čo vlastne prináša nielen zákazníkom, ale aj zamestnancom, ďalším ľuďom, komunitám, tomuto svetu. Ďalšia otázka. Aká je firemná identita a ako chceme, aby nás ľudia vnímali? A aké hodnoty chceme prinášať do tohto sveta, na akých hodnotách chceme staviať a aké hodnoty chceme, aby ľudia nasledovali. Ak to si môžete všimnúť, sú to opäť 3 najvyššie úrovne z logických úrovní, tieto otázky. Keď ich budete mať zodpovedané, tak sa opýtajte tú najdôležitejšiu otázku, že ako alebo nakoľko ich vo firme skutočne žijeme. To znamená, že hodnoty nestačí mať len zadefinované na papieri, nestačí len, aby sme ich mali, možno už som to videla aj vylepené na stenách, ale je dôležité, aby sme tam mali konkrétne príklady ľudí, ktorí ich budú pretavovať do reality, budú ich žiť vedenie, manažment, pretože až keď ľudia vidia skutočné príklady, tak tých ľudí nasledujú. A nasledujte príklady. Keď uvediem možno, že príklad z tej spoločnosti, kde som pracovala, mala zadefinované 3 hodnoty, top v tomto poradí, viera, rodina, kariéra. Bolo to z toho dôvodu, že spoločnosť zakladala ešte v 60. rokoch žena, ktorá chcela vytvoriť príležitosť pre ďalšie ženy, aby sa mohli starať o svoje rodiny, nemuseli si vyberať medzi kariérou a prácou a mohli sa posúvať ďalej. Tí najúspešnejší ľudia, ktorých ste mohli vidieť aj na tej fotografii, boli tí, ktorí si tieto hodnoty vážili, pre ktoré v tej spoločnosti pracovali, pretože chceli mať možnosť postarať sa o svoje rodiny a mať pekný príjem. A zároveň to boli tí, ktorí o nich veľa hovorili, veľa ich pretavovali do konania a inšpirovali svojim konaním aj tých ďalších ľudí v tom svojom tíme. Čiže to mali úplne jasno. Druhé odporúčanie: porozumejte vašim súčasným a existujúcim zamestnancom. To znamená, zaujímajte sa o nich. Ako tu už aj dnes spadlo, je veľmi dôležité, aby manažéri vnímali svojich ľudí. Niekedy sa stretávam s tým, a to bývam celkom smutná, že
Ľudia, ktorí začnú viesť týmy, začnú sa sťažovať, že zrazu koľko majú veľa práce s tými ľuďmi, že zrazu musia riešiť nejaké konflikty a že vôbec čokoľvek, emócie ľudí a tak ďalej. Keď raz príjmeme rolu viesť ľudí, tak sa o tých ľudí máme zaujímať. A tí ľudia sú tí, ktorým máme venovať tú pozornosť. Takže zaujímajte sa o nich a jedno najdôležitejšie odporúčanie, na ktoré už aj Vládko nám urobil v úvode cvičenie, je počúvajte ich aktívne. Vnímajte, čo tí ľudia potrebujú, kde je ich sila, v čom sú dobrí. Pýtajte sa napríklad aj takéto otázky. A vnímajte, ako ľudia o niečom hovoria. Keď o niečom hovoria to značením, rastie im tam energia, je v tom sila, alebo im tá energia klesá. Ako reagujú, keď hovoríte o niečom vy? Je tam opäť nadšenie, sú preto zapálení, je to pozitívne, alebo majú k tomu odpor, klesá im tá energia, sila. Snažia sa problémy riešiť alebo sa im vyhnúť. Mimochodom, tu nie je správna odpoveď. Niektorí ľudia sú veľmi dobrí na to, aby sa vyhýbali problémom a máme pracovné pozície, kde takých ľudí potrebujeme, aby tie problémy identifikovali a vyhli sa im. Potom máme zase pracovné pozície, kde potrebujeme mať ľudí, ktorí sú schopní riešiť problémy a orientovať sa na ne. Čiže iba vnímajte, kde tých ľudí máte a čo je pre nich správne. Zamerajte sa na ich silné stránky, čo im ide, v čom sú dobrí a pri akých veciach žiaria a tešia sa z nich. Opäť uvediem tiež príklad zo svojej práce, alebo teda tej predchádzajúcej, keď som viedla tím. Potrebovala som nového človeka na komunikáciu, to znamená, že som potrebovala, aby ten človek bol kreatívny, aby dokázal prinášať nápady, aby ich dokázal rýchlo realizovať, prispôsobovať sa zmenám. Našla som ženu, ktorá bola presne taká, bola v tom dokonalá, bola v tom je veľmi silná stránka. Jej práca však zároveň obsahovala aj to, že musela sledovať rozpočty, musela pripravovať tabuľky na tú komunikáciu a pracovať s Excelom. Keď som jej vysvetľovala, čo má robiť, bolo to príšerné. Nerozumela základným veciam v Exceli a vo mne úplne rastol hnev, že pamätám si to doteraz, jak som zúrila. A vtedy som si vlastne povedala, dobre, tak toto nepôjde a nemôžem to tlačiť na silu. Vo firme sme stávali na silných stránkach ľudí, tak som si povedala, že mám v tíme analytičku, človeka, ktorý miluje pracovať s číslami, ide jej to dobre, túto agendu jej presuniem. Urobila som tam ďalšie drobné zmeny, aby bola pracovná náplň vyrovnaná a stalo sa to, že nám veľmi rýchlo nášmu týmu rastla efektivita, pretože každý robil v tom, čo bol silný, čo miloval, čo mu išlo a zároveň sa zvýšila spolupráca medzi tými ľuďmi, pretože analytička potrebovala tú kreatívnu k tomu, aby mohla vôbec tie tabuľky vytvoriť a čokoľvek urobiť. Takže to, ak nemáme ľudí na správnom mieste, neznamená, že sú demotivovaní alebo nie sú motivovaní. Znamená to len, že nevykonávajú prácu, v ktorej môžu využiť celý ten svoj potenciál. Takže tých ľudí poznávajme, vnímajme a na základe toho prípadne prideľujme potom úlohy a aj s nimi komunikujme. Tretie odporúčanie je zamestnávajte ľudí s podobnými alebo rovnakými hodnotami, ako má firma, keď si ich zadefinujete. HR svet je plný skvelých otázok, otvorených otázok na hodnoty. Čo je dôležité, je naučiť sa ich v tých odpovediach čítať. Cez to aktívne počúvanie, vnímať. Keď ľudia hovoria napríklad o rodine, znamená to, že je pre nich dôležitá rodina. Keď sa ľudia pýtajú na pružný pracovný čas, flexibilitu, prácu na diaľku, znamená to, že potrebujú nejakú dávku slobody. Otázka je, či vo vašej firme tú hodnotu žijete a ste schopní to poskytnúť a či to bude pre vás dobrý match a fit. Takže počúvajte, čo ľudia hovoria. Vždy hovoria to, čo je pre nich dôležité, len to potrebujeme vedieť rozpoznať. Taký výber z tých otázok, ktorý HRisti už veľmi dobre poznáte a máte, je pýtať sa napríklad, čo je pre vás v práci alebo mimo práce dôležité. Na čom vám záleží alebo z akého dôvodu chcete pre tú našu spoločnosť pracovať. V každej tej odpovedi budete vedieť čítať aj hodnoty človeka. Môžete dať nejakú úlohu na zamyslenie, podľa čoho by ste sa rozhodli, keby
a môžete ju dať riešiť z hodnotového rámca. Keď niekto bude napríklad hovoriť veľa o číslach a dátach, znamená to, že sú pre neho dôležité výsledky. Keď niekto veľa o ľuďoch, znamená to, že sú dôležití ľudia, tímová spolupráca a tak ďalej. Niekto môže hovoriť o obidvoch veciach. Dôležité je, čo vy momentálne v tej práci potrebujete a kto na to bude ten najlepší fit. Pamätám si tiež jeden. A ešte sa môžete samozrejme opýtať aj priamo na tú vašu filozofiu a firemné hodnoty. Akým spôsobom ich vnímate a čo si o nich myslíte. A potom vnímať, ako reagujú cez to aktívne počúvanie, kam ide energia, či naozaj vnímate, že sú preto zapálení a majú to podobne. Pamätám si aj na jednu svoju z najhorších skúseností pri výbere ľudí. Tentokrát som potrebovala analytika. A vo finálnom výbere sme sa vlastne s HR manažérkou vzájomne oklamali, keď sme sa na tú pozíciu pozerali len cez tú potrebu tej pracovnej pozície, cez dáta, čísla a to, kto to bude vedieť veľmi dobre spracovať. Prijali sme nakoniec muža, ktorého by sme podľa stereotypného vnímania mohli označiť za niekoho, kto je presne analytik, ITčkár, bol uzavretý do seba, išlo mu to s číslami, boli čísla pre ňo najdôležitejšie. Čo sa ale stalo, keď sme ho prijali do týmu, kde boli tie hodnoty nastavené trošku inak? Ľudia ho začali odmietať. Nechceli s ním spolupracovať, začali sa na ňo sťažovať a mala som pocit, že ho chcú vyštvať z týmu. Na začiatku som sa tiež veľmi hnevala a určitým spôsobom tvrdohlavo som sa snažila presadiť tímovú spoluprácu. Nakoniec to skončilo tak, že som toho človeka musela prepustiť a bol to pre mňa jeden z najhorších zážitkov. Nie je to vôbec príjemné niekoho prepúšťať. V ďalšom kole výberového procesu prišla mladá žena, ktorú by ste zase podľa stereotypného vnímania vôbec neoznačili za analytičku. Možno by ste povedali niečo ako party žena alebo fitnesska. A bola to žena, ktorá na základe tých vstupných úloh a vyhodnotenia tých úloh mala veľmi dobré výsledky, tak sme jej dali šancu. Nakoniec bola veľmi dobrý fit do toho tímu, pretože bola priateľská, bola ochotná pracovať aj nad rámec tej svojej zodpovednosti, zapájať sa aj do nejakých šialených vecí, ktoré sme občas vo firme robili. A v tom tíme to začalo zase žiť a zase sa naštartovala tá tímová spolupráca a tá dôvera, ktorú sme určitým spôsobom predtým naštrbili. Takže ešte jedno, posledné odporúčanie je investujte do ľudí. Investujte do ich rozvoja a ja teraz budem hovoriť hlavne o tom cez coaching, pretože tých možností rozvoja je množstvo. A ako Vierka aj hovorila v úvode, existujú rôzne prieskumy, výskumy, ktoré realizuje aj ICF, Medzinárodná federácia koučov. A jeden z nich hovorí o tom, že spoločnosti, ktoré majú zavedenú koučovaciu kultúru, tak majú 60% vysoko angažovaných zamestnancov. Tieto prieskumy to hovoria bez ohľadu na to, či tá koučovacia kultúra je priamo cez interných koučov, alebo je to cez externých koučov, prípadne, že si manažer osvojuje koučovacie zručnosti. Tie čísla sú približne okolo 60% v každom prípade. A zároveň tieto spoločnosti dosiahli vyšší rast výnosov približne o 60%. Takže toto sú tie čísla, ktoré podporujú to, prečo investovať aj do coachingu ľudí. Ja mám ešte jeden príklad. Minulý rok mi jedna HR manažérka poslala 360-ku ich zamestnanca a chcela, aby som s ním pracovala. V tej 360-ke výsledky veľmi nevyšli na ňo pozitívne. Ľudia sa začali na ňo tiež nejakým spôsobom sťažovať, hlavne na jeho správanie, komunikáciu, označovali ju dokonca za agresívnu. Až v takom nejakom móde, že sa ho boja kontaktovať s nejakými požiadavkami a tak ďalej. Bol to človek, ktorý bol vo firme od začiatku, bola to mladá, rýchlo rastúca firma. A chceli si ho tam udržať, pretože vedel veľké množstvo vecí, bol šikovný a tak ďalej. Tak som s ním začala koučovacie rozhovory, samozrejme nebolo to takto, nebolo to cez noc, pracovali sme spolu pol roka, dotýkali sme sa toho vlastne, čo sa deje, čo sa zmenilo v tom rýchlom raste spoločnosti, aký má možno, že to nápor na ňo a ako si nedokáže možno zadeliť niektoré kompetencie alebo určiť si, že pokiaľ jeho kompetencie siahajú a zároveň aj jeho motiváciu, pretože v úvode tých rozhovorov pomenoval, že uvažuje aj o odchode zo spoločnosti. Po pol roku sme ukončili koučovanie.
Dostala som spätnú väzbu aj od HR manažérky a jeho nadriadeného, že vnímajú zmenu v jeho správaní, že sa situácia ukludnila, že začal lepšie komunikovať aj s kolegami. Začali mi posielať ďalších ľudí do rozvoja, odporúčili ma ďalším firmám, čo je pre mňa ten najlepší znak toho, že som dobre odviedla prácu. A pretože som s nimi v kontakte, tak viem, že aj rok potom, čo teraz bude približne rok, čo sme spolu koučovali, ten zamestnanec tam stále pracuje. Takže vieme, že nájsť nových ľudí a kvalifikovaných ľudí je ďaleko drahšie a náročnejšie, ako si udržať tých existujúcich. Takže keď vidíme, že sa s nimi niečo deje, zainvestujme do nich, aby sa to mohlo zmeniť a aby mohli opäť byť súčasťou plnohodnotnou toho kolektívu. Takže len aby som tie odporúčania zhrnula, najskôr sa pýtajte, aké sú firemné hodnoty, potom sa zaujímajte o svojich existujúcich ľudí, vyberajte do tímu ľudí, ktorí majú rovnaké alebo podobné hodnoty a investujte do nich. A možno, že pár otázok aj pre vás na zamyslenie, že aké sú tie vaše hodnoty. Či patríte medzi tých 10% ľudí, ktorých majú zmapované a ktorí podľa nich aktívne žijú a usmerňujú svoj život. Môžete sa pýtať napríklad, čo je pre vás najdôležitejšie, na čo vám skutočne záleží, o čom nevyjednávate a prípadne, čo vás štve a čoho vo vás sa to dotýka. Tam sú skryté vaše hodnoty a vaša motivácia. A ak si chcete o tom viacej porozmýšľať, tak po obede máme ešte workshop na motiváciu. S Ladi Lukášovou a Žovkou Majdekovou vás na ňom radi uvidíme. A možno, aby som ešte v závere zodpovedala tú moju otázku prečo. To, či to mám v spálni, si nechám pre seba. Ale je to radosť. Je to tá hodnota pre mňa veľmi dôležitá. Ja som kedysi, keď som bola mladšia a tínedžerka, veľmi aktívne športovala, bola som v pohybe každý deň a potom prišiel ten kolotoč pracovného života, šport išiel bokom a veľmi mi to chýbalo. Keď som sa k nemu chcela vrátiť, tak to bol pre mňa veľký problém. Nevedela som sa naštartovať, mala som pocit, že musím zase tlačiť na nejaký výkon, keď mám dosť výkonu v práci a že vôbec sa v tom neviem uvoľniť. A tak som si to dokonca zobrala aj na coaching, aby som si porozmýšľala o tom, akému športu sa vrátim. Po 7 rokoch som sa vrátila k pole danceu, pretože to pre mňa predstavuje radosť. Vždy, keď idem na tréning, mám z toho radosť. Vždy, keď idem z tréningu, mám z toho radosť. Vždy, keď prekonám nejaký náročnejší cvik, ktorý mi dovtedy nešiel, mám radosť. Mám radosť z komunity, z ktorej sa podporujeme a vzájomne si pridržame zadky na tyči. A zároveň tá radosť je pre mňa dôležitá vo všetkom, čo robím. Aj v mojej práci koučky. Mám radosť, keď vlastne vidím, ako sa ľudia posúvajú, ako sa rozvíjajú, ako im nejaké zamyslenie pomôže vyriešiť nejaké problémy, ujasniť si hodnoty a ujasniť si veci. Takže ďakujem. Toľko za mňa. Moje meno je Katarína Ožvoldová.